Nazdar, zauráci. Trošku také neobyčajné videjko pro vás, ale ja som vám slúbil, že vždycky, keď bude niečo nového do 25-tek, tak sa vám ozvem a poviem vám k tomu svoj názor. Takže máme tu dneska aj dosť zaujímavú vec a to je trailer, ktorý vydali k 25-kám, což ako ten samotný trailer ma dosť prekvapil a najmä z toho dôvodu, že vlastne v tom traileri samotném, ktorý vlastne ukazuje na Gamescone, ktorý teraz vlastne prebíha, tak hodne ma prekvapilo to, co tam ukázali. Či už to je terén alebo aj počasí. V oblasti terénu to si potom ešte ukážeme nejaké fotky, co je nového ešte do farmingu. Ale teraz si rozebereme hlavne ten trailer, pretože ten trailer je niečo, co akože, mi dosť vyrazilo dých a tu nás zúčastnenému môjmu členovi týmu Maťkovi taktiež celkem ho to prekvapilo. Ten sa tiež dneska bude vyjadrovať k tomu traileru, že Maťko? No, ty si ten trailer videl už. Takže v momente, keď ja sa začnem vyjadrovať, tak víš nadvázať, lebo si ten trailer videl. No. Aspoň myslím. Dobre, hneď sa môžeme vrhnúť na prvé 2 sekundy traileru, kde vlastne ukazujú nám samotný špenát, ktorý vlastne sa bude pestovať. Je tam nová mašina od firmy Oxbo, s tým, že zároveň nám ukazujú, že firma Brandner tam bude mať veľký vlek trojnápravový, což je plus. Mali doteraz len dvojnápravový v farmingoch. Trojnápravový bude veľké plus, pretože aspoň bude väčšia kapacita. No a počkaj, ale toto nezbierajú špenát. Toto zbierajú... Není to cukrová repa? Nie, špenát. Nie, špenát. To je špenát toto? Lebo, áno. Cukrovú repu nevieš zbierať s týmto. Aha, dobre. Dobre, dobre, nič som nepovedal. No. Počka. Toto hneď zastavím. Jedna vec, ktorá ma prvá dosť prekvapila, je to, že v 25-kách už budú aj mláďata zvierat. Ono teoreticky byli tí mláďata, ale oni byli len teoreticky. Pretože vy ste to len videli v štatistikách, že sa vám narodila krava, že sa vám narodilo prasátko, že sa vám narodila ovečka, ale vy ste fyzicky tú ovečku nevideli, že sa narodila. A tu na 25-kách už máme možnosť vidieť tú malú sviňku alebo tú malé, to malé telátko, tú malú kozičku, dokonca kozy už tu majú byť. To uvidíme na konci traileru, ale nebudem predbíhať. Malú ovečku, malé telátko, malé prasátko. Proste je vidieť, že v 25-kách sa snažia už Giants dať niečo, co tomu chýbalo. Dali to teoreticky do 22-iek, že áno, máš tam mláďa, ktoré sa ti narodilo, ale počíta sa za dospelú krávu. Což bohužiaľ vtedy trošku nedomysleli, ale vidieť, že tu v 25-kách to dotáhli do toho detailu, ktorý sme my vždycky chceli. Jaký máš ty na to názor, Maťko? Neviem, tým, že v 22-kách to bolo len ako nejaký mod, ktorý niekto dorobil, tak dosť repitus. A navyše, podľa mňa to bude lepšie, keď začne niekto mláďať to noťom, než keby si mal kupovať pubertálnu kravu. Ono, toto, co teraz spomínaš, tak je to vidieť v ďalšej sekunde traileru, kde vlastne s nakladáčem značky Sennebogen ide krmiť prímo len telátka, a ne staré kravy, ale telátka ide krmiť. Takže je to prímo ukázané aj v ten traileri, to, co ty spomínaš. A máš aj pravdu, pretože ako v realite, keď začínaš farmáči, tak si nekúpeš staré kravy, ale kúpeš si telátka, ktoré si vychováš, dáš ich inseminovať a máš potom staré, potom máš kravy, ktoré proste produkujú mléko. A lepšie od toho telátka je v realite.
No, posuneme sa... No, posuneme sa kúštek ďalej. Ďalej tu máme ukážku, kde kosí s kombajnem rýžu. Tej rýži, tej som sa už vyjadroval minule, že ako dobre, je to plus, že je to dobre pro americký trh, je to dobre pro čínsky trh, ale pre nás je to zbytočné. Takisto jak bavlna. Väčšina hráčov u nás, akože na Slovensku, v Čechách, bavlnu ve farmingu nerobia. Proto, lebo na to nie sú zvyknutí. Na to sú zvyknutí Američania a ďalší. Takže proto oni ani nerobia bavlnu. A ja osobne som aj sám rozmýšľal, že by ich ve svojej mape bavlnu zakázal, aby tá bavlna sa nedala pestovať. A to ešte aj cukrová trstina. To je ako... Tež v našich končinách sa to nenachádza, tak chod, bohužiaľ, no nemá to tam co robiť. Ale je to celosvetová hra, tak to musí byť, pretože pochopiteľne cukrová trstina je pro oblasti, dajme tomu Španielsko, Portugalsko a tamty proste prímorské oblasti, kde sa cukrová trstina pestuje. Takže ako zas, hej, robia to pro všetkých. Co si o tom myslíš ty, Maťko? Na to sa nevyjadujem, lebo myslím, že som ani 22 vôbec nevyužíval. A proč si to nevyužíval? No, nikdy som sa k tomu ani dostal. No, vidíš to. Inak, Blacky, môžeš pozdraviť do videa. Zdar do videa. Lebo točíme reakciu na game... gameplay, trailer na Gamescone na FS25. No, takže posuneme sa kúštek ďalej, tam nám ukázali vlastne to kosenie. S tým, že zároveň nám ukázali ešte jednu vec, a to je to, že v 25-kách máme dvojfázový zber. Dvojfázový zber je vec, ktorá v dnešnej dobe v poľnohospodárstve dokáže aj ušetriť čas, a hlavne dokáže byť šetrná k plodine. Ale zase nie je každej. Dajme tomu, keď máme repku, z ktorej ze zrnek vypadávajú proste, teda ze strúku vypadávajú proste zrnka, tak ten dvojfázový zber je zbytečný, pretože to len otraseme a je to zbytečné. Ale dajme tomu, keď je nejaký dvojfázový zber typu pšenica, jačmeň, tak dá sa to. Pretože že vraj, keď spravíte to tým dvojfázovým zberem, tak máte menší straty, jak pri príjmem monem. Takže uvidíme, co to dovede sa ve farmingu. Jaký máš na to názor, ty Maťko? To sa nevie, lebo celkovo nevnímam, lebo zase myslím, že to americký, alebo tu na Slovensku, kde to je? Tak u nás na družstve to aspoň testovali, že skúšali a zistili, že tak smie byť repka už vo fázi, kedy vypadávajú zrnka z tej strukov. V prípade, že áno, tak už je to nepoužiteľné. Tak repka to určite nie. Ale maximálne tá pšenica, no neviem. No, dobre. Tak sa posuneme ďalej tým pádem. No, tu na sme mohli na chvíľočku, na milistotinu zahlédnúť jednu zaujímavú vec. A to je tornádo. Akože... Osobne to berem tak, že sa snažia to zase približiť k realite. Pretože v amerických častiach, proste v amerických oblastiach tornáda sú a farmári s tým bojujú s týma tornádama. Proste snažia sa to, tým, že to sa snažia robiť pro celý svet, tak sa snažia aj to počasí spraviť tak, aby to bolo proste co najreálnejšie, aby to proste bolo pro všetky tí štáty, ktoré to hrajú. Takže ako ja bych to uvítal.
Je to také spestrení, no. Tuto môžeme vidieť nejakú farmu, ktorú sme videli na fotkách. Sunset Sunflower Farm. Nesmyslová farma. No. So slnečným svitom. Slnečnicová farma so slnečným svitom. Pardon, musel som si podať vodu. No. To je také normálne. Tu na vidíme zase, ale počkaj, tu na bych sa pozastavil, pretože kravy sa chovajú normálne, tie staré, ale tie mladé sa šantia, tie telátka. Samotný trailer je vidieť, jak sa telátko, môžete to vidieť na pravej strane, že to telátko sa proste šanti, ono skáče. Pardon, musel som sa napiť, lebo je tu veštiu, že celkem teplo. Ospravedlňujem sa za to. To je len človek. No a... Musím si brnkel do klobúka. Takže... je vidieť, že aj tí telátka sa proste snažia rozpohybovať tak, aby sa chovali jak reálne. Tože podľa mňa osobne ďalší plus. Tebia to, Maťko, celkem príjemne prekvapilo, že? Hej. Lebo ty sa na tých zvieratka práve že tešil. Brutálne, lebo tak tým, že závam 25, tak ja mám tak ten, aspoň 22, 25 som sa nemusím byť aspoň moc. Že to bude priamo rovno hre zabudované, takže je to lepšie. To je pravda. A podľa mňa to dá tej hre viac takú dynamiku a výživu. Tak, tak. Uvedom, no. Že nemusím si povedať veľké, ale si neoznali. Mm-hmm. Dobre, posuneme sa kúštek ďalej v traileri. Máme tam ten dvojfázový zber. Plus, neviem, či to je špenát alebo cukrová repa, to je jedno. A máme to aj ukázané prasátka, že aj tí sa proste šantia, tí malé, jak to ríkajú Češi, selátka. A ľúbi sa mi, aký vajú úška, to je jak milené. Jak to malé cupita, jak mu tí úška vlajú, ty kokos, to je tak nádherné. Ja sa tí 25-ky teším. Ďalej to mám ukážku vlastne rozrobenia púdy, kde vlastne vidíme, že je kopu buriny a nejaký výdrol, typujem, a rozrába to s kompaktorem. S tým, že vlastne vidíme v traileri, že už tam je nový Case Quatrac. Ten úplne najnovší. Tady máme zase nového Massia Ferguson a nejakú cudzí značku, ktorú nepoznáme v oblasti siačky. Počkaj, není to siačka na priamy výsev? Je to siačka na priamy výsev! Aha, takže ja som si to ani nevšiml, on sa je prímo do strediska. Aha, takže sa nám naskytla možnosť sít prímo do strediska, což vlastne ve 22 nebylo. Pokiaľ si nemal siačku, ktorá si sám rozrába, tak nemohol sít do strediska. Takže si to nerobia úplne inak. Čo? 25, že ani nemusíte, tak taký ale zase je. Jo, ležil to, oni to spravili tak, jak sa to dá v realite. Takto sa to dá v realite, to je tá striptil technológia. Že seješ priamo do strediska. Gabo. Nepřiní sa to zbytko nosie. Hej. Nie, to ja som niekedy. No, ďalšia vec, ktorá ma dosť prekvapila, je tá, že... Sľubovali, že dážď proste bude mať kolíziu. A reálne ten dážď kolíziu má. Pretože keď sa podívate, tak ty kapky proste dopadajú a za ďalší na spätných zrkadlách a na laku vozidel tie kapky sú.
Čož je ďalšia vec, ktorá proste, jak bych to povedal, robí z toho ďalší, akože, reálnejší simulátor. Tak. Je to ďalší posun k reálnejšiemu simulátoru. A tu nás sme si mohli všimnúť, že sa vlastne vlnila plodina, kvôli tomu, že išla búrka. Vlastne farmár skončí prácu, kvôli dažďu uteká ke kamiónu. A inak na tom kamióne bych chcel vyzdvihnúť jednu vec, že všimnite si, že ten lak je mokrý a plus sú tam kapky. Takže jako je to ďalšia vec, ktorá krásne zdizajnuje ten farming a bude to proste aj na oko pekné. No a tu je tá vec, ktorá mi brutálne vyrazila dých, že ve farmingu bude tornádo. Akože naskytá sa do mnoho otázek, a to takých, že či to tornádo bude ničiť úrodu, či to tornádo bude ničiť prírodu a či to tornádo bude proste rozhadzovať stroje po mape. Lebo vrátite sa, toto všetko deje pri tornáde. Keď môžem, neviem, či bych ukázal to, ale to, čo si ti povedal, to posledné, že stroje, to som aj ja predal, jo, to tam nedali, alebo niečo také. Ale tak som veľmi zvedavý, že ti bude naozaj tie stroje odhadzovať, ako hovoríš ty. No uvidíme, zistíme. Ale akože tu nás ďalej v traileri aj ukazujú, že následky toho tornáda. Máme dáma, že je tam poničená úroda, ktorými, ale si budú dom. Počkaj, úroda tam poničená nie, tam sú poničené len stromy. Je aj úroda, ja si to späť a uvidí. No počkaj, teraz sme na minúta 30. Keď tam máš poničené stromy, posun si to naspäť a tam uvidíš aj plodiny, aké by boli poničené. Aha, pardon, vlastne áno. Ja som si to nevšimel, ono to fakticky tam je. Ja som si to ani nevšimel, že tuto je tá úroda v porádku, v pravém rohu. A tady je tá úroda proste zmiznutá. Takže to máme další věc, která prostě ohledně toho tornádo bude zajímavá, ale typujem, že to tornádo bude v americké mape, protože v Amerike ty tornádo jsou normálne. Tež já se pojím, tak to se musím asi dostat tím žít. Ale jako uvidíme, co bude robit aj obyčajné počasí, dajme tomu, tak jak je v realitě, prudké deždě, krúpy, to ti dokáže zničit úrodu, uvidíme, co to dokáže ve farmingu. Možno spravia tak, že napríklad v Amerike budeš mať tornáda a v ostatných, že povedzme kilóne, krúpy a tak, au, také. Aj to sa môže stať. No, tu nám môžeme... No, povedz, čo si chcel, prepáč. Zatiaľ dávajú informácie len tým o americkej mape, o európskej ešte nevieme. Na blázovskej. Zatiaľ všetko venujú sa len tým o Amerike. To boli zatiaľ videá. No však áno. Alebo sa. No. Ale, inak zase, ale zase, keď to bejú dotaz na terajšiu dobu, takže sú niekde sa obrobili tornáda aj v Európe. A basú nás na tých tornách. Takže... To je ako áno, to v tom máš pravdu. No inak máme tu ukážku tej poničenej prírody ešte aj. Nelen poničenej ľudia, ale poničenej prírody, kde vlastne poutrhalo stromy. A tu nám máme ďalšiu scénku, ktorá proste ma príjemne prekvapila a to je, že keď prší, tak zostávajú kvapky na plastoch a na plechoch. Môžete si všimnúť tady hore na kapote,
má kvapky, tu na svetle má kvapky a plus má ešte na blatníku kvapky. Takže je to ďalšia vec, ktorá proste ten farming trošku oživí a bude to človeka více baviť hrať. Tu nám máme... No hovor, vyjadri sa k tomu. To bol by, že sa ti aj zaskali slávnu kombajn, ty začnete sať. Čo? Zaskali sa ti kombajn. No a čo s ním? Keď začne to sa takého homani zaskali, nebude ak dá iných farmingov. To proste prešiaľo tí kokli. Aj tak. Tak to potom áno. Zastaví. Ale ve 22, áno, ve 22 to už bolo, že proste ti vypísalo, že je dážď a nesmieš kosiť. A to aj na rezačke, aj na kombajne. Nie. Alebo áno, neviem. Ale áno, na 22 to už bolo. Ale tak no, to museli to pridať na nejakom peči. Áno, bylo to pridať na peči. Bylo to v jednej z tých prvých pečú. Tam to bolo pridané. No, posuneme sa kúštek ďalej. Ja som brblal, že proste Caitlyn Crops byli koleje a ve farmingu ne. Ve 25 si môžeme všimnúť, že tie koleje sú na tempoli. Takže ďalší plus. Máme nejaký nakladač, ktorý naklada balíky. John Deere na, a potom na odvoz obila k kamionu, Challenger na rozrábaní. Tá kozička na konci nemá chybu. Jak si zamieka tá kozička mala. No, inak to je jedna vec a druhá vec. Počkaj, prečo sa mi to ešte raz zapalo? No, toto som chcel. Máme tu nejaké fotky. Sice neviem, či to zobrazí. S Korniaganom. No, takto. Tady si to ukážeme, hej. Takže, neviem, či to vidíte, ale mali by ste to vidieť. S to zmenším, tak, dobre, už to vidíte. Tady máme ukážku toho, co som ja spomínal, že v Caitlyn Crops bolo dávno. Čiže keď robíme orbu, tak nám to krásne robí brázdu a ornice. Čože je úplne super. Jako je to veľký posun a ja som na to čekal. Že to nebude len textúra, ale bude to fakt ten 3D terén. Inak Maťko, môžeš sa k tomu nevyjadriť, nech sa páči. To sa si nevyjadril, ale ako podľa mňa to je veľký posun. Že už konečne dávajú aj brázdy. To ma tiež dosť neho prekvapilo. Konečne keď bude zhrať, tak sa to aspoň bude nakláňať. A tu brázdu bude zaspoň vidieť lepšie. To je pravda, ale hlavne ide o to, že konečne ten terén je proste realistickejší. A my sme na to čekali koľko od Caitlyn Crops? 5 rokov. 5? Kedy vyšlo Caitlyn Crops. Fú, nejakých 8 rokov naspátky. Keď boli 19 alebo 3. Ne, 19, keď boli 2-19, vtedy, čiže 5 rokov naspäť vyšli. No, to je jedna vec, ktorá akože ma tak dosť potešila. V oblasti špenátu, na tom sa môžeme vykašľať, rýža, dajme tomu, tu máme nejakú ďalšiu fotku, tornára, jednu, druhé. Tu máme jednu fotku, kde máme ukážku toho, že vlastne tam ten nový case a sú trošku vylepšené animácie u kultivátoru.
Ďalšia taká zaujímavosť je tu na tejto fotke, kde vlastne vidíme, že prší a ten stroj má proste mokré pneumatiky. V 22 to nebylo, že by mal mokré pneumatiky, proste pršalo a hotovo. Ale tu na 25-kách to už má byť spravené tak, že ten dážď vám ten stroj za prvé zamokrí a za druhé umie ten stroj. Čože ako je to ďalšia výhoda a je to dosť reálne. S tým, že co sa týka toho umývania, malo by vám umýť traktor aj to, že vejdete do vody. Čiže do potoka. Maťko, máš slovo. To som ja moc nepoviem. Nie, že by to mi alebo Gabo, že sme si k tomu povedali, ale tak... To by ste stalo 22, ktoré tiež umilo, myslím. Pojďme, aspoň si to ušetril za vodu. Pojď, hej. No aj tak som toľko zvedavý, že aké toľko budú tam všetko aj što je. No to som zvedavý aj ja. No, posuneme sa kúštik ďalej a máme tu vlastne ukázané teliatko a malé prasiatko. Čože akože je to super, že tam budú tí malé zvieratka, ale bude také oživenie toho farmingu samotného a bude to fajn. A viac dáva ľuďom, že tí hráčom aj tým, čo celkovo hrajú, že môžu nazvať tých úplne najdrobnejších zvierat. To áno, no. To daného plemena nie, že poďme napríklad kúpi kravu a bude tam aj hlavný pubert, že je pubertovaný. No však to je to. Inak, jak by si ty teraz zatiaľ zhodnotil 25-ky? Mal, ako, zaujali ťa natoľko, že ich chceš, alebo ne? U nás to je jedno, pre mňa to nikde kvázi nesplnené moje detstvo, takže ja to beriem tak, že by ma bavili tak, ale začal vyhrávať 25-ka u mňa. Je tak, ako u mňa 22-ky sú diel, ktorý ma baví robiť do toho mapu aj všetko, ale 25-ky treba otestovať. Takže jasné. Inak sa to nedá. Pokiaľ nevieme toho všetko, jak sa začalo, pre mňa je to 22-ka, ale zatiaľ za daných okolností, čo vieme, tak treba sú 25-ky, než 22-ky. No však to. Ja osobne bych to hodnotil tak, ako ja som dosť kritický voči farmingu, ale tento diel Farming 25 proste už splňa to, co som ja ve farmingu proste chcel, takže ja som konečne spokojený. Uvidíme, čo bude predbežný prístup, takže vám potom ukážeme, co a jak. A inak osobne bych to hodnotil tak, že proste farmingy 25-ky budú za mňa osobne možno, že posledný diel. Čiže snažili sa do toho narvať, co sa len dá a bude to asi posledný diel, podľa mňa. Je to len moja úvaha. Lebo už potom nebudú mať čo pridávať. Za mňa je to, že to bude otázať, neviem, koľko je zatiaľ vodí toľko 22. Neviem. Nepočítal som ich. Ani ja. A jo. To je všetko tvoja. A inak, kto by ste si chceli farmingy predobjednať, tak v popise máte link. Sice nedostanete zľavu, ale určite percento z ceny farmingov ide mne. Čiže ma tým podporíte a dáte mi možnosť si skorej proste vylepšiť počítač tak, aby ich mohol pro vás natáčať 25-ky farmingy. No, chceš ešte niečo k tomu dodať, Maťko? Nie. Yeah. Takže tým pádem to bude pro toto video všetko. Dneska tu byl se mnou ve videu SVK Drago, což je náš člen týmu Maťko, ktorý hraje farmingy, streamuje, natáča, tak choď k nemu na kanál, mu tam hodí odber, SVK Drago.
Kto by ste chceli podporiť moju pani manželku, pani Zahorákovú, chodte na TikTok, jej tam hodiť follow. Začala streamovať, takže máte možnosť si s ňou pokecať. No a aby ich nezabudol aj na ďalších, Jezdorová, PharmaChage, Agrofarma Virtual Official, Games Dream 2024, Gaming Relax a to je všetko. Takže, pardon, mne už pokročila hodina, keď toto natáčam. Takže ďakujem za to, že ste si video podívali. Dúfam, že vám trošku môj názor zase priblížil to, co nás čeká. A ja sa na vás budem tešiť v ďalším videu, takže majte sa a čaute. Maťko? Ešte ty sa rozlúč. Dovidenia. Dovidenia. Á, poradný padol klobúk. Majte sa, vraci. Čaute.